Príjemný dobrý deň z tlačovej agentúry SITA. Vítajte pri ďalšej epizóde videopodcastu Máto Filipa. Dnes sa zameriame na implementáciu moderných technológií do cestných tunelov a do diaľnic a pozrieme sa na to, ako tieto technológie ovplyvňujú našu dopravu a bezpečnosť dopravy celkovo. Vítam aj môjho dnešného hostia, ktorým je pán Igor Jamnický, riaditeľ úseku dopravných technológií v spoločnosti PPA Inžinierik, čo je dcérská spoločnosť skupiny PPA Control. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Naopak, ja ďakujem, že ste si na nás našiel čas. Ono v tých tuneloch, pán Jamnický, je riziko nejakej nehody ešte oveľa väčšie ako niekde klasicky na cestách a vie to mať proste ďaleko siahle dopady. Čo teda motivuje k nejakým inováciám? Asi predpokladám. Ako konkrétne? Respektíve, čo zabezpečujete, aby teda tá bezpečnosť, hlavne v tých tuneloch, bola naozaj na tej vyššej úrovni, možno ako pri úsekoch, ktoré sú také klasické? Áno, samozrejme, úplne s vami súhlasím. Tunel sa dá vnímať ako uzavretý priestor, ktorý prináša tie zvýšené rizika pre dopravu. V podstate, keď ste v otvorenom priestore, keď sa stane nejaká mimoriadna udalosť, opustíte vozidlo niekde do otvoreného priestoru, v tuneli sa to nedá. Vedľa vás je betón, pod vami je betón, nad vami je betón. Čiže aj akákoľvek malá nehoda vlastne spôsobí to, že vlastne to auto príde do styku s tvrdým betónom, či už na ostení, na chodníku a v podstate tie následky tých nehod tam bývajú o mnoho horšie. Nie je tam proste úniku a každá aj drobná chyba vodiča v tuneli je, dá sa povedať, tvrdo potrestaná. A tunel okrem toho, že to je uzavretý priestor, ako som spomínal, správa sa aj ináč v prípade požiaru. Opäť, keď sa stane nejaké riziko požiaru na otvorenej ceste, tak vlastne opustíte vozidlo do otvoreného priestoru, vzdialite sa od dymu, od požiaru, od ohňa a vlastne ste v bezpečí. V tuneli ten únik je podstatne zložitejší. Ten priestor je okamžite celý zadýmený. Tunel sa správa ako keby horizontálne umiestnený komín. Je tam neustále prievan, keďže prekonáva nejaké terénne prekážky medzi dvomi pohoriami. Väčšinou sú rôzne tlakové podmienky na jednej, na druhej strane je iný tlak ovzdušia. V tuneli je de facto permanentný prievan, ktorý podporuje horenie, podporuje šírenie dymu a tak ďalej. Takže to správanie sa človeka v týchto obmedzených a stiesnených podmienkách je úplne iné ako na štandardnej otvorenej komunikácii. Okrem toho mnohí poznáte ten stiesnený pocit, že idete z otvoreného slnečného dňa do nejakej malej uzavretej rúry. Mnohí ľudia dokonca intuitívne spomalia, alebo sa boja. Jednak úzky priestor, auta sú tam nahusto. Odstavné pruhy nie sú také, povedal by som, ako sme zvyknutí na štandardnej diaľnici. Keď aj obiehate kamión, idete v tesnej blízkosti a mnohí ľudia z toho majú taký nejaký pocit, že sa boja a niekedy ten ich strach vlastne vyústi do nejakého spanikárenia a tým pádom robia komplikácie v doprave. Čiže v tom tuneli je o to dôležitejšie vlastne sa sústrediť na bezpečnosť tej dopravy a v podstate včas identifikovať akýkoľvek aj ten najmenší problém v doprave. Či už pokazené auto, vznikajúcu kolónu, nebo aj odstavené auto s nejakým rizikom šírenia dymu alebo vznikajúci požiar. Čím skôr to identifikujeme, tým skôr môžeme tým ľuďom v tom tuneli pomôcť. Vieme im poskytnúť účinným spôsobom navigáciu do únikových ciest. Vieme ich informovať, čo sa v tuneli deje, ako sa majú správať a je veľmi dôležité, aby tá verejnosť tie pokyny obsluhy tunela rešpektovala. Proste oni chcú dobre, keď im povedia, nechajte tam auto, choďte do únikového východu, budete v bezpečí. Treba tam auto nechať aj s celou výbavou na dovolenku a ísť radšej sa schovať do únikovej cesty, prípadne uniknúť do otvoreného priestoru, ktorý je vlastne bezpečný. Takže tunel z hľadiska dopravy prináša o mnoho väčšie riziko ako štandardná otvorená komunikácia niekde v poli, v lese, alebo diaľnica už vôbec dá sa byť najbezpečnejším úsekom, ale diaľnica v tuneli vždy sa treba na to dívať, na ten prejazd tunelom s veľkým rešpektom a zodpovedne pristupovať k nastaveným pravidlám, ako je zákazové značky, obmedzenia rýchlosti a podobne, informácie, ktoré tým vodičom dávajú z operátorského centra tunela. Takže treba to vždy rešpektovať a keď sa človek správa zodpovedne a rešpektuje tieto pravidlá, tak ten tunel je úplne bezpečný a fakt prináša veľkú úľavu, čo sa týka zrýchlenia cesty a zvýšenia komfortu tej dopravy. Áno, v tých tuneloch je viacero nástrah, ktoré nás môžu dobehnúť a viaceré ste aj spomínali. Aké sú tie zabezpečenia
ktoré sú viac menej také preventívne, že toto umiestnime všetko do tých tunelov, aby potom, keď sa niečo stane, sme vedeli efektívne pracovať. A ktoré sú tie opatrenia také, ktoré sa konajú hneď potom, ako sa nejaký incident stane? Ja by som toto trošku tú odpoveď rozšíril, že začneme najskôr opatreniami skôr na takej tej technickej báze, čo treba zabezpečiť, aby sme potom následne mohli realizovať všetky tie bezpečnostné a evakuačné opatrenia v prípade nejaké mimoriadnej udalosti alebo predchádzať tým mimoriadnym udalostiam. Ako najdôležitejšou vecou je v podstate zabezpečiť v tuneli trvalý zdroj napájania elektrickou energiou. Bez tej elektriny v súčasnosti už nefunguje nič. Preto sú aj prísne pravidlá alebo prísne podmienky, ako má byť riešené napájanie cestných tunelov. Napríklad musia to byť dva nezávislé zdroje napájania na úrovni 22 kV VN linka. V podstate, keď jedna linka vypadne, automaticky bez zásahu operátora preberá napájanie druhá linka. A v prípade, keby zlyhali obidve linky, tak sú tam ešte tzv. UPS, zdroje nepretržitého napájania, ktoré zálohujú tie bezpečnostné technológie potrebné pre evakuáciu ľudí. A v podstate, keď nie sú tieto dve linky dostupné, lebo sú také miesta samozrejme na Slovensku, kde tieto nezávislé vysokonapäťové linky nie sú dostupné, tak sa doplňajú do tunelov tie štandardné dieselgenerátory, ktoré generujú vlastne elektrickú energiu tým, že naštartuje nejaký silný dieselový motor, ktorý vlastne dodáva elektrínu potrebnú pre bezpečnú evakuáciu osôb. To je prvá vec, takže musíme mať úplne 100% zabezpečenú elektriku v celom tuneli. Druhá vec je, vchádzate do tunela z krásneho slnečného dňa, ako je dnes, a idete do tmavého priestoru. A viete, aké sú ľudské oči. Idete 100 km za hodinu, rýchlosťou 100 km za hodinu, zrazu tie oči vlastne potrebujete rýchlo adaptovať na zmenené svetelné podmienky. Čiže do slnečného dňa vchádzate do tmavého tunela a naopak v noci idete, tmavá noc, svietia vám reflektory, vojdete do osvetleného tunela. Zas opačný dej. Na to je dôležité vlastne použiť hodné osvetlenie a tá osvetľovacia sústava tunela je na toto pripravená. Máte tam vždy tzv. To vjazdové pásmo, ktoré slúži na to, aby sa akomodácia ľudského oka prispôsobila tým zmeneným svetelným podmienkam a postupne vlastne znižovaním toho svetelného jasu v tom tuneli dosiahnete to, že ten vodič plynulo prejde, ani si nevšimne z toho jasného dňa do toho tmavého tunela alebo opačne v noci, ako som spomínal. Všetko sa to deje s svetlami, ktoré majú špeciálnu reguláciu. Na každom portáli tunela je tzv. Jasomer, tak nazývame technicky, je to snímač jasu okolitého svetla. A podľa toho, čím je vonku jasnejšie, tým silnejšie ten tunel, ten jas svieti. Naopak, keď je tmavšie, tak v podstate sa zapája aj vonkajšie osvetlenie, ktoré vlastne prispôsobuje ešte pred vjazdom tunela oko šoféra počas noci do osvetleného tunela. Takže robí sa to vo viacerých stupňoch regulácie, aby to oko vodiča bolo neustále vlastne komfortné a potom, keď si už to oko zvykne, tak po nejakej tej vzdialenosti zhruba 300-350 metrov už nastáva tzv. Prejazdové osvetlenie, kde máte opakujúce sa osvetlenie, aby ste mali rovnomerný svetelný tok v celom tuneli. Takže to je napríklad osvetlenie. Ďalším dôležitým prvkom, ktorý je, ako som spomínal, je sada bezpečnostných systémov alebo zariadení, ktoré slúžia na včasnú identifikáciu problému. Ako prvý dôležitý systém by som spomenul uzavretý televízny okruh. V podstate to sú oči operátora toho tunela, ktorý sa díva cez tie kamery do toho tunela, čo sa tam deje, ako sa deje, v podstate aká je doprava, či sú tam nejaké problémy, nebodaj auto v protismere. A aby sme to všetko nenechávali len na človeku, aby sme minimalizovali nejaké riziko omylu, tak sa do týchto systémov pridávajú sofistikované softvery, tzv. AID, to je Automatic Incident Detection systémy, ktoré dokážu z tej analýzy obrazu detegovať mimoriadnu udalosť. To znamená, že on analýzuje neustále ten prúd automobilov, tie kamery sa preto dívajú na tie automobily zozadu, aby reflektory aut predné neosvetľovali tie kamery, tak zozadu sa dívajú na tie auta. Keď zistí spomalené vozidlo, spadnutý náklad, chodca v tuneli, vozidlo v protismere, stojace vozidlo, tak jednoducho ten operátor je automaticky upozornený alarmom na tom operátorskom pracovisku. Hneď sa mu prepne obraz z kamier z toho miesta incidentu, takže on vie skôr, že sa niečo deje, ako samotný ten šofér pomalý okolo toho auta. Hej, takže hneď sa môžu robiť opatrenia na zabezpečenie obmedzenia vjazdu, zníženia rýchlosti alebo ďalšie veci. Takže to bol kamerový dohľad, takže vizuálna kontrola toho tunela. Druhý dôležitý systém, elektrická požiarna signalizácia.
každý priestor tunela, rozvodňa, technologická miestnosť, ako aj priestor kompletnej tunelovej rúry je zabezpečený snímačom alebo hlásičom požiaru. Čiže my vieme, keď vznikne požiar, okamžite detekovať, že vznikol požiar na nejakom mieste a dokonca vlastne v tuneloch sa používa tzv. Lineárny teplotný detekčný systém, ktorý dokáže s presnosťou zhruba na 50 metrov určiť miesto vzniku požiaru. To je zase dôležité pre ďalší dôležitý systém vetrania tunela, k tomu sa ešte dostaneme. Ďalší systém, ktorý slúži na detekciu mimoriadnej udalosti, je tzv. Meranie fyzikálnych veličín. Meráme veličiny CO, meráme tzv. Opacitu, čo je stupeň znečistenia prostredia alebo zadymenia prostredia. Máme tam snímače dymu každých 150 metrov, čiže zachytíme včas akýkoľvek problém, či poruchu na aute alebo vznikajúci požiar. Takže to je systém fyzikálnych veličín. A potom ďalší dôležitý systém je systém toho núdzového volania. To je tzv. Tie oranžové hlášky, ktoré poznáte okolo diaľnic, tak tunely sú každých 150 metrov. A vlastne odtiaľ umožňujú tomu vodičovi si privolať pomoc, dovolať sa na dispečing, povedať, aký je problém. Je tam vo vnútri aj hlásič požiaru, že sa dá zatlačiť a oznámiť tej obsluhe, že horí v tuneli. Dokonca sú tam hasiace prístroje umiestnené, tak keď vo včasnom štádiu horenia viete ten požiar zlikvidovať vlastnými silami, tak tie hasiace prístroje sú tam a taká zaujímavosť, ten hasiaci prístroj je vybavený snímačom, čiže keď ten vodič ho zoberie, ten hasiaci prístroj, tak tá obsluha hneď vie, mu zabliká vlastne na obrazovke, že niekto zobral hasiaci prístroj, že asi ide hasiť. Čiže zase znova zvýšená pozornosť venovania sa vlastne tomu, čo sa v tom tuneli deje. Takže toto vlastne všetko sú vstupné veci, no a aby sme tých ľudí bezpečne dostali z toho priestoru, keď už vznikne požiar, nehoda alebo nejaká iná mimoriadna udalosť, tak je ten systém ventilácie. To je rozsiahly systém ventilátorov, ktorý jednak pomáha počas štandardnej prevádzky prevetravať tunel a jednak v prípade požiaru je účelom tohto systému odviesť dym preč od evakuovaných ľudí. Dať im ten priestor, aby stihli uniknúť do unikových ciest, ktoré sú v slovenských tuneloch maximálnej vzdialenosti, maximálne 300 metrov, tak aby sa tam každý dostal, aj starší človek alebo dieťa, aby sa dostali do bezpečného priestoru v čase, kedy ten dym ešte neklesne na úroveň ľudskej tváre a tie ventilátory tomu napomáhajú, aby ten dym dostávali od tých evakuovaných ľudí čo najďalej. Takže to je dôležitá vec a zároveň je dôležité, aby tu ľudia vedeli, kam treba ísť. Tak automaticky vlastne, keď sa detekuje požiar, tak sa rozsvecujú navigačné značky, ktoré sú v štandardnom režime podsvietené na nejakú nižšiu úroveň a pri požiari sa silnejšie rozsvietia a navigujú ľudí vlastne do tých unikových ciest. V prípade štandardných dvojrúrových diaľničných tunelov tie unikové cesty sú vlastne tie spojovacie chodby medzi tými jednotlivými rúrami a vlastne ako do nich človek vojde, tak už oproti nemu fúka vzduchotechnikou zabezpečený protiprúd, aby ten dym nešiel za ním. A on sa dostáva do druhej rúry, ktorá je vlastne bezpečný priestor, nezasahnutý požiarov a môže sa evakuovať vlastne bez nejakého väčšieho rizika újmy na zdraví. Okrem toho samozrejme to značenie, ktoré naviguje presne metrážou, kam treba utekať, je tam pekne piktogram, kde je figurka, ktorá otočením naznačuje, ktorým smerom treba unikať, či doprava, či doľava, kde to je bližšie. Je tam samozrejme osvetlenie tých prepojovacích chodieb, osvetlenie tých nášlapných ploch, obrysy tých dverí sú takisto vyzelenené, ktoré vlastne sa silnejšie rozsvietia v prípade požiaru, keď nastane požiar. Takže všetko robíme preto, aby aj v tom dyme človek nestratil orientáciu a vedel, kam unikať, kde nájde bezpečie, kde nájde bezpečný priestor. Takže v podstate aj tým značením navigačným sa to vlastne docieluje. No a samozrejme, keď sme pri dopravnom značení, tak veľmi dôležitý prvok pre riadenie dopravy je tzv. Premenné dopravné značenie. To znamená, je tam nejaká matica alebo matrica LED diód, kde zobrazujeme štandardné dopravné značky svetelné. Hej. Uzatvárame jazdný pruh, znižujeme rýchlosť, uzatvárame celý tunel v prípade nebezpečenstva, zakazujeme predchádzanie. To všetko, čo treba robiť v podstate v prípade tých mimoriadnych udalostí, to je vždy definované, do akého tzv. Dopravno-prevádzkového stavu to dopravné značenie v celom tuneli ide, aby tí vodiči boli jasne a včas informovaní o probléme, ktorý tam nastáva. Takže sme sa trošku pohovorili o tom, čo vlastne zosnímame, aké dávame vlastne pokyny ľuďom. A ešte máme dva dôležité systémy, kde dávame hlasové pokyny ľuďom. To je tunelový rozhlas a bezdrotové spojenie v tuneli. Ten tunelový rozhlas, tak ako vy zavoláte z SOS hlásky operátorov a dozviete sa, čo máte robiť alebo tak sú aj ľudia, ktorí nie sú v tej SOS kabine alebo tej SOS hláske, tak vtedy cez klasický tunelový rozhlas, čiže amplióny v tuneli rozmiestnené
okolo tých únikových ciest dávame inštrukcie ľuďom, čo majú robiť. Či majú vypnúť motor, či môžu zostať vo vozidlách, alebo či majú opustiť vozidlá. Proste tie nahlásenia sú prednahraté, je tam špecifická akustika v tuneli, nedá sa rozprávať úplne plynulo, musíte sekať tie slova, lebo je tam veľká ozvena, aby to bolo zrozumiteľné. Takže sa to dáva profesionálnym speakerom nahovoriť a vlastne aj vo viacerých jazykoch, aby tí ľudia vedeli, ako majú sa správať v tuneli v prípade mimoriadnej udalosti. No a to isté vlastne viete aj cez autorádio, ten operátor vie vstúpiť do vysielania lokálne v tom tuneli, máte naladené nejaké rádio a ten operátor vie to hlásenie do toho autorádia poslať v podstate, ale len lokálne v tom tuneli. Prípadne vie tam dať aj on cez mikrofón, alebo znova má prednahraté hlásenia. No a ten rádiový systém neslúži len na toto, aby sme vedeli vstupovať lokálne do vysielania, ale slúži aj na to, aby fungovali bezdrôtové spojenie vysielačky z integrovaného záchranného systému, údržby tunela, čiže tam sú všetko hasiči, polícia, záchranná služba, údržba tunela, aby vedeli komunikovať a zároveň tým rádiovým spojením sa šíri v tuneli aj signál mobilných operátorov, aby ste mohli mobil používať aj v tuneli. Otvorili sme viacero vecí, tých preventívnych opatrení je naozaj veľa. Poďme si to trošku rozobrať, rozmeniť na drobné. Začneme tým osvetlením. Ako technicky funguje to osvetlenie, ako je to náročné na tú držbu a možno aká je tam životnosť tých svetiel a podobne. Sme teraz dá sa povedať, na prahu takých noviniek. Doteraz sa v tuneloch používalo to klasické také oranžové osvetlenie, ktoré známe z našich ulic, tak to boli také vysokotlaké sodíkové výbojky, ktoré v podstate svietili alebo sa dali mierne stlmiť a my sme dosahovali to vjazdové pásmo, to prispôsobenie oka vodiča tým, že sa tam rozsvetcoval viac alebo menej svetiel. V roku 2023 sme uvedli do prevádzky tunel Bikoš na rýchlostnej ceste R4, to je Prešov severný obchvat, kde ako v prvom diaľničnom tuneli bolo použité LED-diodové osvetlenie. No a ako viete, LED-diodové osvetlenie je najmodernejšie osvetlenie a okrem príjemnejšej farby toho svetla prináša aj úspory, čo sa týka spotreby elektrickej energie. A veľkou devízou je vlastne možnosť plynulej regulácie toho osvetlenia. Čiže to, čo nám vlastne tie vysokotlaké staršie výbojky neumožňovali, tak teraz pri tom LED-diodovom osvetlení dostávame krásnu reguláciu, vlastne môžeme plynule regulovať rôzne stupne osvetlenia, reagujeme okamžite vlastne na to, čo sa vlastne deje vonku v prostredí, kdežto tie sodíkové výbojky mali svoj dobeh, rozbeh a to trošku trvalo. Toto je úplne najnovšie osvetlenie, prináša, dá sa povedať, z hľadiska životnosti o mnoho rádovo dlhšiu životnosť ako tie výbojkové svietidlá, nižšie nároky na údržbu, no a veríme tomu, že vlastne tým dobrým používaním tej regulácie a to, že svetlo svietia toľko, koľko má, dosahujeme to, že vlastne sa znižuje výrazne spotreba elektrickej energie v tých tuneloch. A vravím, je to príjemnejšie svetlo pre oko vodiča, je to taká denná biela, takže sa aj ten vodič cíti, tak povedal by som, komfortnejšie pri prejazde tunelom. No a tie okamžité reakcie, tá plynulá regulácia, úspora elektrickej energie, to sú tie zásadné výhody toho LED-diodového svetla. Sme radi, že sme boli vlastne prví, čo sme toto zaviedli a sa to, dá sa povedať, už úspešne vyše 2 roky používa v tuneloch, takže je to fajn. Pochvaľujú si vodiči asi. Ako vodič sa nevníma. On, keď sa nesťažuje, dobre, poviem tak. Nepochváli vás nikto, ale keď sa nesťažujú, tak je to dobre. Čiže asi to bolo trošku drahšie na vstupe, ale vráti sa to potom na tej spotrebe. Na tých nákladoch určite. A aj tak ten komfort obsluhy je vyšší a aj dá sa viacej s tým robiť ako s tými sodíkovými výbojkami, ktoré de facto ste mohli zapnúť, stlmiť alebo vypnúť. No, tam sa nedalo moc s tým čarovať. Čo ma veľmi zaujalo, tak bola tá detekcia tej premávky. A ako ste spomínali, že je tam nejaký operátor, ktorý sa teda cez kamery pozerá na tú premávku a vyhodnocuje tie situácie a k tomu mu ešte pomáha tá nejaká AI. To znamená, že vie predchádzať možno nejakým situáciám. Môžete nám toto trošku bližšie priblížiť, ako to celé funguje, aké tam boli možno nejaké najväčšie výzvy pri tej implementácii a ten AI priamo tak nenazývajú, že by to vyhodnocovala, ale nazývajú to napríklad deep learning, čiže tie kamery sa učia z toho prostredia, ako vlastne je ten štandardná premávka je plynulá a teraz oni sa učia všetky tie neštandardné situácie vyhodnocovať. A to je vlastne nadstavba nad kamerovým dohľadom, kedy výkonné servery tej automatickej detekcie vyhodnocujú, analyzujú ten obraz a pomáhajú operátorovi sa zorientovať.
Ale samozrejme je to jeden zo systémov a v súčasnosti badáme nový taký inovačný trend uplatniť aj iné systémy detekcie tých mimoriadnych udalostí, lebo kamera je fajn, keď vidí, ale predstavte si, že je zadimený priestor, tak ako kamera nevidí nič, tak ani ten software vlastne nevidí nič a už vlastne stráca ten operátor pohľad do reálnej situácie v mimoriadnych okolnostiach. Preto nastupujú na rad rôzne iné systémy, experimentuje sa s akustickými systémami, ktoré analýzujú, buchnutie auta, šmík, trúbenie alebo proste nejaké takéto veci, neštandardné zvuky v tuneli. A to je tiež podporované umelou inteligenciou a vlastne analýzuje sa to štandardné zvukové prostredie a teraz, keď sa niečo zmení vlastne, tak hneď upozorňuje operátor, pozor, niečo není v poriadku, lebo niečo tam zvukovo je ináč. Ďalší systém, čo teraz ide do popredia, tak je systém na báze mikrovlnného radaru, ako poznáme v leteckej doprave, tak také menšie radary sa používajú aj na diaľniciach alebo v tuneloch. A v podstate oni dokážu vidieť za každého počasia, či padá sneh, či je hmla, či je tma, alebo požiar, dym. Dokážu to vlastne tými mikrovlnnými vlnami zanalizovať to prostredie, dokážu identifikovať ľudí, dokážu identifikovať auta aj v dyme. A dokážu takisto veľmi efektívne aj pri zlých svetelných podmienkach identifikovať vznik mimoriadnej udalosti. A toto je, dá sa povedať, najdôležitejšie v tých tuneloch včas identifikovať a následne cez to dopravné značenie na báze LED diód informovať vodiča, že tunel je zavretý, nevstupujte do tunela, je tam problém. Radšej nechať tunel zavretý 5 minút, preveriť situáciu, či ozaj k tomu riziku dochádza, alebo či to je len malé riziko, alebo či to bol falošný poplach a pustiť tú dopravu, ako proste pustiť ľudí do rizikového prostredia. Takže tých systémov je veľa, tam badať ten vývoj a vplyv tej umelej inteligencie, snažia sa tí výrobcovia a dodávateľia týchto systémov ho implementovať, aby vlastne uľahčili a spresnili tú detekciu mimoriadnych udalostí v tuneloch. Predpokladám, že Slovensko ako členská krajina musí dodržiavať aj nejaké európske štandardy, normy, smernice a podobne. Ale tá moja otázka je, že sme v niečom možno my popredu, alebo tie naše tunely sú v niečom výnimočné možno oproti tým ostatným európskym. Vy ste spomínali, že to LED osvetlenie, že sme boli prví. Tam ste to mali takto na mysli. Čiže je to také, že všetky tie tunely, s ktorými sa stretneme vlastne, v rámci Európskej únie sú totožné a tie systémy sú tam také isté, alebo sa to môže krajina od krajiny meniť? Mení sa to a dosť výrazne. Poviem takto, Slovenská republika začala dosť neskoro s tunelmi. Čo z jednej strany môžeme vnímať ako nevýhodu, že chýbala tá infraštruktúra, tá tunelová v tých horských oblastiach, a na druhej strane začali tunelov Branisko niekedy v technologickom roku 2002 a vtedy vlastne už sa Európska únia poučila z tých veľkých požiarov a nebezpečných situácií v ich tuneloch, ktoré neboli zďaleka tak vybavené, ako my sme začali už vybavovať tieto slovenské tunely. Čiže my sme nastúpili tú cestu tých prvých tunelov v čase, keď už Európska únia niečo mala za sebou, boli vybudované švajčiarske tunely, talianske, rakúske, ktoré v tom čase tie staršie tunely zďaleka neboli tak vybavené, ako sme začali vybavovať tunely my. Takže my sme vlastne z tej nevýhody urobili ako si takú našu výhodu, že sme nabehli do toho vlaku a použili sme to najnovšie technologické, čo vtedy na svete bolo a fakt sme vtedy sa zúčastňovali rôznych kongresov, chodili tu zahraniční konzultanti a snažili sme sa vyvarovať tých chýb, ktoré vlastne vtedy vznikli. Preto aj tie predpisy na realizáciu tu nových technológií na Slovensku sú pomerne prísne, aj čo sa týka Európy. Takže možno niekto povie, často počujete porovnanie, že v Taliansku koľko majú tunelov a je tam jedno svetlo a stačí im to. Áno, v starších tuneloch to je OK, ale tie všetky nové, ktoré teraz vznikajú, už musia mať ten štandard bezpečnosti na vysokej úrovni. Poučili sa krajiny, že vlastne ten tunel je rizikové prostredie a všetky tie poznatky vlastne sme zúročili pri slovenských tuneloch a neustále ich zúročujeme ďalej a ďalej. Takže začali sme na zelenej lúke pomerne neskoro a to nám otvorilo dvere k najnovším poznatkom, takže fajn, aspoň v tomto. To je celkom zaujímavé, že vlastne z tej nevýhody sme urobili výhodu, že tým, že sme začali neskôr, sme mali prístup potom k tým technológiám. Áno. Takže to je fajn. Čo sa týka všetkých tých možných eventuálnych situácií, ktoré sa môžu v tom tuneli stať, čo vyhodnocujete ako takú najhoršiu, alebo voči ktorej sa treba najviac brániť? Sú to práve tie požiare? Tie môžu byť najzničujúcejšie? Požiar je najničivejší v tuneli a najviac ľudí vlastne, čo bolo obetí v tých tuneloch, keď sa analyzovali nehody, tak boli v dôsledkom požiaru a ani nie tak, ako poviem, vplyvu ohňa, ale dymu.
Proste, že ten dym tých ľudí nejakým spôsobom prekvapil alebo nevenovali nejakú pozornosť, zotrvávali v tom tuneli alebo nemali kam uniknúť a ten dym tých ľudí vlastne zadusil. Takže ten dym je najzradnejší v tom tuneli. To už dnes sa nemôže stať, respektíve... No, keď sa stane, snažíme sa, aby sa vlastne tí ľudia, aby sa minimalizovať riziko, sa snažíme vždy samozrejme. A keď sa toto už stane, tak je urobené všetko preto, aby tí ľudia stihli v stanovenom čase bezpečne uniknúť do prostredia, kde nie sú ohrození. Takže toto je najdôležitejšie. Tam, ako sa rozsiahlo, spolupracuje aj s hasičským záchranným zborom. Vždy pred otvorením tunela sa konajú tzv. Taktické cvičenia všetkých záchranných zložiek, kde hlavné slovo majú hasiči a tí si preverujú proste štýly zásahu, dojazdové cesty, dojazdové časy, ako zasahovať. Každý tunel je de facto špecifický, ale v podstate základno-technologické vybavenie je tam vždy rovnaké na tej najvyššej úrovni. Čo sa týka tých implementovaných riešení, v tých rôznych tuneloch PPA realizovali a integrovali riešenia v tuneloch ako Pikoš, Považský Chlmec, Horelica, Branisko či pod Tatrami, tunel Bôrik. Všetky tieto tunely a tie mechanizmy, tie technológie v nich sú ako kebyže synergické, že sú tam všetky tieto mechanizmy, o ktorých sme sa bavili, alebo je to tak, že v niektorom tom tuneli je napríklad to osvetlenie, niektorom je zase niečo iné a postupne sa to robí, alebo je to všetko už všade implementované? Pri otvorení tunela musia byť všetky tieto bezpečnostné prvky a tieto štandardy implementovať. Čiže tieto tunely sú na podobnej, dá sa povedať, kvalitatívnej úrovni bezpečnostných zariadení v tuneli. Samozrejme je badať ten vývoj, lebo ten tunel Branisko sa otváral v 2003, tunel Bikoš v 23. Že tých 20 rokov je vidno zrovna na tých moderných technológiách, že v prevažnej miere už to tuneli Bikoš je všetko LED diodové. Všetky svetelné zdroje sú LED diodové, vrátane hlavného osvetlenia, dopravného značenia, blikačov, semaforov, to je všetko LED diodové. Samozrejme nové riadiace systémy, nové počítače, nové možnosti toho softvéru vyhodnocovacieho. On je aj v tom tuneli Horelica, aj Branisko, aj Bôrik, ten systém tam je. Ale samozrejme, ako ide ten vývoj, ako sa vlastne rozvíja výpočtová technika, ako vstupuje do toho umelá inteligencia, tak aj vlastne tie systémy sa zdokonalujú. Ale v princípe sú funkčne podobné, len dokonalejšie a kvalitnejšie pracujú. Je tam menej falošných alarmov, väčšia citlivosť, detekcia a tak ďalej. Takže tie systémy sa neustále zdokonalujú. To máte ako s počítačmi. Keď si kúpite počítač, tak vlastne na druhý deň je starý. Hej. Takže toto takisto ide dopredu a vlastne najviac na tom osvetlení vnímať ten progres. A tom dopravnom značení, tam to je evidentné. O akej dlhej dobe sa tu bavíme pri implementácii všetkých týchto riešení? Predpokladám, že to môže byť asi celkom časovo náročné. Človek si vie predstaviť, keď niečo sa akože realizuje na dome a podobne, tak si to vie nejako predstaviť, že čo ako kedy. Ale v tých tuneloch to asi musí byť trošku náročnejšie predsa len. Je to náročné, lebo to prostredie tunela je špecifické. Samozrejme náročné sú tie skúšky na záver tej celej realizácie. To preverovanie individuálne, komplexné vyskúšanie, proste všetko musí byť preskúšané, aj vrátanie požiarnych skúšok, vrátanie toho taktického cvičenia, vrátanie dymových skúšok, vrátanie merania osvetlenia normálne certifikovanými prístrojmi, vrátanie merania účinnosti vetrania certifikovanou organizáciou. To sú všetko dôležité veci. Ale v priemerne kedysi to bolo tak, že taká technológia, taký priemerný tunel, čo je od 1 do 2 km, že sa robilo zhruba tak rok. To je taký približný odhad, ale zase každý tunel je iný, každá stavba je iná, takže to závisí od toho, či sa to projektuje v čase realizácie, či je súčasťou realizácie projekt, alebo či ten projekt sme dostali už predpripravený. Väčšinou sa to, aj keď je ten projekt hotový, ešte sa stále doprojektováva, lebo tá technológia ide milovými krokmi dopredu a treba tam zakomponovať tie najnovšie poznatky, najnovšie technické predpisy, najnovšie normy technické, aby sme vlastne ten tunel urobili moderným. Takže vždy sa to nejak doprojektováva, či už vo väčšom, menšom rozsahu. Ale ten rok plus minus, taký bežný tunel by tak predstavu by mohlo byť. Pravíte, že každý tunel je iný, čomu rozumiem. Môžete nám predstaviť, že ktorý z tých tunelov šiel tak, poviem to veľmi laicky, že najľahšie a kde sa vyskytlo najviac tých prekážok všelijakých? Tak problémy sú na každom tuneli, to by sme ako boli zbytoční, keby sme neriešili problémy, samozrejme sú, ale
Veľmi dobre, keď tak spomínam, išiel ten tunel Dvorík pod Tatrami a v podstate ten tunel Bikoš, ktorý bol realizovaný pred 2 roky, ako ten najmodernejší, tak to vždy, čo je najnovšie, také by som povedal, najlepšie, najvoňavejšie a človeku to tak prirastie k srdcu, no, lebo vždy sa tam zúročia tie skúsenosti z tých prechádzajúcich stavieb, z tých prechádzajúcich tunelov a človek si povie, že zase sme to niekam posunuli trošku ďalej, takže asi ten Bikoš. Čo sa týka tej implementácie všetkých tých moderných riešení, o ktorých sme sa tu rozprávali, musí to byť asi veľmi náročné z hľadiska zberu nejakých dát. Ktoré tie dáta sú pre vás najdôležitejšie pri realizácii tých stavieb? No všetky tie dáta vlastne idú do tzv. Centrálneho riadiaceho systému, ktorý riadi celý tunel, ktorý zbiera všetky dáta zo všetkých technológií a potom naraz vydáva tie povely na osvetlenie, na značky a na ďalšie systémy. A nad tým riadiacím systémom samozrejme sedia operátori, čo možno verejnosť ani nevie. Na Slovensku každý tunel alebo skupina tunelov má nepretržitý dohľad operátormi. Čiže 24 hodín, 7 dní v týždni tam nepretržite niekto sleduje tú dopravu v tuneli, niekto sleduje, čo sa v tom tuneli deje, vidí vás na kamerách, takže nie je sa čo obávať, že by ste tam boli osamotení. A tým operátorom vlastne ten riadiaci systém, ten centrálny riadiaci systém poskytuje všetky tie dáta z tunela. Jednak z napájania, aké sú vlastne stavy poistiek, ističov, elektrické energie. Jednak samozrejme tie dôležité snímače, ako sú tie požiarne snímače, snímače fyzikálnych veličín, snímače osvetlenia. To sú všetko dôležité dáta, ktoré operátor dostáva a pomáhajú mu sa rozhodovať v mimoriadnych situáciách. Nemenej dôležité sú dáta o doprave, aká je hustota dopravy, priemerná rýchlosť doprave a samozrejme tie upozornenia na tie mimoriadne udalosti, tie stojace vozidlá, kolóny a tak ďalej. To sú tiež veľmi dôležité informácie pre toho operátora. Čiže je to obrovské množstvo signálov, to sú rádovo tisíce signálov, ktoré vstupujú do toho riadiaceho systému a ten riadiaci systém ich v reálnom čase vyhodnocuje, poskytuje ich operátorovi a vykonáva aj riadenie automatické. A na ilustráciu takého jednoduchého riadiaceho algoritmu, poviem úplne taký triviálny algoritmus, sme spomínali tie SOS kabiny. Hej. Zastane vozidlo, vodič vyskočí, otvorí dvere a tie dvere sú vybavené snímačom, ktorý automaticky hneď tomu operátorovi prepne obraz z miesta otvorenia dverí z tých kamer v okolí, automaticky zniží rýchlosť na 60 km za hodinu, automaticky na 100% rozsvietí osvetlenie, čiže vy ste sa ešte ani k telefónu nedostali ako vodič, operátor o vás vie, už je znížená rýchlosť tunely, už sa svieti naplno a rozblikajú sa výstražné blikače nad tou SOS kabinou, aby vlastne aj ostatní vodiči vedeli, že sa niečo deje. Čiže predtým, ako vy zviete ten telefón, tak už operátor je na vás nachystaný, vie, kde stojíte, čo asi máte problém. Proste to napomáha vlastne rýchlej reakcii toho operátora v tejto mimoriadnej udalosti. A to všetko je takto prepojené cez tzv. Maticu tunelových reflexov, kde každý taký vstup, otvorenie dverí do unikovej cesty vyvolá nejaké reakcie. Samozrejme aj tie mimoriadne situácie v doprave, auto v poruche, v rýchlom, pomalom pruhu, takisto vyvolá nejaké reakcie. Takže všetko, čo sa v tuneli udeje, je zaznamenané, vyhodnocované a pokiaľ sa dá, tak automaticky ten systém zareaguje. No a súvisí to aj so spoľahlivosťou tých senzorov. Ten kamerový dohľad zhruba tak na 90-95% vyhodnocuje tie incidenty, preto dáva operátorovi možnosť zareagovať na ten zistený alarm, že manuálne prepne, zniží rýchlosť, uzavrie tunel alebo niečo urobí. Niektoré systémy, ako sú systémy EPS, ktoré sú špeciálne certifikované a pracujú autonómne, tak keď tie zdetekujú požiar, tak my tunel okamžite zatvárame a až kým sa nevyrieši a nezistí sa ozajstná príčina, čo sa stalo vlastne. A vtedy uzatvárame vjazd do tunela a na križovatkách, ktoré sú najbližšie od tunela, odkláňame dopravu na obchádzkové trasy, ktoré vedú väčšinou po pôvodných komunikáciách, ktoré nahradila diaľnica. Takže cez to dopravné značenie premenlivé sa dajú tunel uzavrieť, premenné dopravné značenie sa tunel uzavrieť a vlastne presmerovať tá doprava na obchádzkové trasy. Tie detekovacie systémy a riadiace systémy sú veľmi fascinujúce naozaj už teraz. A na čo sa môžeme pripraviť do budúcna? Sú tam už nejaké ďalšie technológie, ktoré ešte nie sú úplne implementované, ale už sa možno tak nejako o nich hovorí, alebo že pozeráme do zahraničia, že niekto ich už sfunkčnil a podobne? Ak nemôžete veľmi o tom... Nie, nechcem aj to vyznať ako špekulácie, možno to nepríde do života, možno nie, ale aj také tie bežné veci, ako zoberte si autonómne vozidlá, nastupujú teraz, prichádzajú, my na to musíme nejako reagovať a
v tomto prípade aj Národná diaľničná spoločnosť investuje vlastne do kvalitného internetového spojenia v tých tuneloch, kedy sa vlastne doplňa do tých nových tunelov 5G sieť. Lebo tie pôvodné siete, samozrejme, vy si môžete pozrieť niečo na internete, ale tie vozidlá autonómne a neustále komunikujú, potrebujú veľké toky dát, tak preto sa aj tieto moderné technológie dostávajú do slovenských tunelov ako výhľad do budúcna, kedy tie vozidlá si možno medzi sebou budú vymieňať dáta, budú sa informovať, čo sa deje na ceste, vpredu vozidlo bude informovať tie vozidlá za sebou, že je nejaký problém, niečo som detekovala. Bez tej kvalitnej, rýchlej dátovej siete to nedosiahneme. Takže vlastne toto už je taká, by som povedal, tiež výzva do budúcnosti a verím tomu, že ďalej sa budú zdokonalovať aj vďaka umelej inteligencii tie detekčné systémy kamerového dohľadu, detekcie mimoriadnych udalostí a v podstate cieľom je minimalizovať chybu človeka, ktorá sa môže stať, ktorú nemôžeme vylúčiť. Takže si myslím, že tá budúcnosť je dôležitá a verím tomu, že to prispieje k tej šťastnej informovanosti vodičov, že keď niekto zistí nejaký problém na ceste, teraz to musíte cez aplikáciu, dajme tomu nahlásiť, že odstavené vozidlo na diaľnici. Ale je to fajn, keď vy už idete za ním a viete, že tamto vozidlo 500 metrov pred vami je. A do budúcna tieto systémy podľa mňa budú implementované už priamo vo vozidlách. Tie vozidlá sa budú medzi sebou informovať. Vozidlo, ktoré zastane kvôli poruche, povie vozidlám v okolí, ja neviem koľkých kilometrov, že stojím tu, mám poruchu, dávajte si pozor na mňa. A toto je, myslím, že budúcnosť, tie dáta a informovanosť a včasná informovanosť. Takže tam treba dôležité vybudovať tú infraštruktúru, aby bola na to pripravená do budúcna. Predpokladám, že veľmi dôležité pri tých tuneloch a všetkých týchto mechanizmoch je to, aby bola zaistená taká nejaká kontinuita, respektíve aby to fungovalo jednoducho stále. Sám ste spomínali, že aj tí operátori sa tam menia tak, aby stále niekto bol na tej kamere. A možno tie technológie sú niekedy ešte náchylnejšie na nejaký výpadok. Ako zabezpečujete toto, aby proste všetko fungovalo nepretržite a ak sa niečo stane, aby sa to rýchlo nahodilo naspäť? Samozrejme, snažíme sa vyberať komponenty od renomovaných svetových výrobcov, ktoré sú na trhu desiatky rokov a tým pádom je aj predpoklad dostupnosti nejakých náhradných dielov alebo nejakých nových riešení, nejakého upgradeu firmwareu a podobné veci. Najmä teraz v čase, keď kybernetická bezpečnosť, dá sa povedať, je veľmi dôležitá, tak je dôležité, aby ste mali neustálu podporu dodávateľov tých kľúčových komponentov, aby aktualizoval tie software, aby ich zdokonaloval, aby proste fungovali. A ako som spomínal pri tom nápadne elektrickou energiou, väčšina kľúčových bezpečnostných systémov je v tuneli zdvojená. To znamená, aj riadiaci systém funguje v tzv. Hot standby móde, redundantnom systéme, to znamená dva paralelne pracujúce riadiace systémy, ktoré zberajú dáta, rovnako vyhodnocujú dáta a navzájom sa kontrolujú. Ako náhle jeden vypadne, tak ten druhý, dá sa povedať, bez nejakých výpadkov preberá riadenie a riadi celú technológiu ďalej. Takéto zdvojenie sa netýka len v podstate riadiaceho systému, ale týka sa aj vyhodnocovacích jednotiek, požiarnej signalizácie v tuneloch, týka sa serverov, ktoré vyhodnocujú incidenty v tuneloch a tak ďalej. Takže veľa zariadení je zdvojených. Tie, ktoré nemôžu byť zdvojené, napríklad ventilátory, tie majú napríklad jednu dvojicu ventilátorov vždy navyše, ako keby zlíhalo niečo, aby proste ten tlak alebo ten výkon sme dostali aj s tým zvyšným počtom ventilátorov. Tak tam zase je napríklad každé jedno zariadenie okrem diaľkového ovládania z obrazovky počítača možno ovládať aj priamo buď z tej rozvodne alebo z miesta, že manuálne viete ho zapnúť, aby vlastne predišli sme tomu, že to zariadenie bude v prípade nutnosti nefunkčné. To sa nemôže stať jednoducho. Všetko je tam takto zabezpečené. Takže tá dôležitosť bezpečnosti a dostupnosti tých zariadení v akoukoľvek čase, nepretržite 24 hodín, to je proste úloha číslo 1, keď sa uvažuje, ako bude riešené, aká bude konfigurácia sieti, ako bude navrhnutý riadiaci systém a celé to a monitoring tých kľúčových veličín, aby to bolo proste minimálne zdvojené. Je nejaký systém alebo mechanizmus, na ktorý ste v PPA Engineering alebo v PPA Control kbyže najviac hrdí? Nejaká technológia, ktorá sa vám podarila implementovať a je to také teda, že má to taký enormný prínos, že naozaj ste si povedali, že je to... No sme hrdí v podstate na našich projektantov, na našich programátorov, ktorí majú vlastní, ktorí sami programujú tento riadiaci systém v podstate. Dokonca sme boli spoluautormi aj technických podmienok 093, ktoré vydáva ministerstvo dopravy,
ktoré majú definovať, ako má vyzerať riadiaci systém tunela, čo všetko má zobrazovať, akej forme by bola dodržatá nejaká tá jednotnosť, aby rôzni dodávateľia rôznych tunelov dodržali proste ten jednotný vzhľad, aby ten operátor z Národnej diaľničnej spoločnosti sa cítil v tom prostredí doma a vedel to ovládať. Takže okrem toho sme aktívne aj v tej, keď povedal, sú tieto akademické oblasti tvorby nejakých predpisov. Na čo sme hrdí, tak hlavne to nasadenie prvé toho LED diodového osvetlenia v tuneli Bikoš. A takisto sme hrdí na to, že sme takí, povedal som, pionieri v nasadzovaní toho LED premenného dopravného značenia, kde vlastne sme identifikovali, že toto je jeden z najdôležitejších prvkov preto, aby ten vodič bol včas informovaný o nejakej mimoriadnej situácii. Takže vlastne tam sa podielame a diskutujeme priamo s výrobcov, ako to má vyzerať. Máme nápady v hlave, aké nové dopravné značky by mohli byť, lebo v budúcnosti, keď sa tá diaľničná sieť, pevne dúfam, rozvinie do takej nejakej väčšej miery, že budeme môcť vodičov aj nejakým spôsobom informovať o obsadenosti odpočívadiel. Kamionisti, aby vedeli, kde môžu zastať. Hej. Môžeme informovať vodičov o alternatívnych trasách priamo. Povieme im, že pred Sencom nechoď po diaľnici, lebo bude ti to trvať 20 minút. Keď pôjdeš tadiaľto, po R1, ti to bude trvať síce 25 minút, bude to dlhšie, ale kratší čas pôjdeš po tej ceste. Čiže aby sme dávali aj alternatívne trasy tým vodičom na zváženie, aby sa vyhli vlastne nejakým zápchom alebo nejakým nebezpečným situáciám. Takže my sa snažíme tieto trendy zachytávať a takisto aj tie trendy v oblasti detekcie tých incidentov sa snažíme sledovať, zúčastňovať sa konferencií a ak sa to podarí, tak sme radi, že na Slovensku tiež donesieme niečo nové, úplne perspektívne, ktoré vlastne práve vyšlo v Európe alebo vo svete a my to môžeme sa dosť implementovať aj u nás. No. Pane Jamnický, ďakujem veľmi pekne za váš čas a za rozhovor a ďakujem aj za to, teda, že sa môžeme v tuneloch cítiť o niečo bezpečnejšie. Ďakujem aj za pozvanie a rád som sa zúčastnil tejto zaujímavej diskusie. Pekný deň. Pekný deň.